si poviete, že králik, ktorý vyhral učiteľa na diaľku, je ten posledný, kto by sa mal sťažovať na online vzdelávanie. Viete, v online svete som objavil more príležitosti a inšpirácií, no zároveň mi v tom mori čosi chýbal. Kvapka človečiny, bez ktorej to nie je ono. A ja verím, že vakcína v súčasnosti predstavuje najlepšie riešenie, ako sa vysporiadať s koronou, a preto sa dám zaočkovať hneď, ako prídem na vakcíne a vzdelanie.